Tým pádom hypotéza po silvestrovskej opici a refluxe pomáha podsmúľať nezapálenú prskavku a vypiť bublinky je mýtus. Budeme si pripisovať body. V tejto chvíli som naozaj zvedavý, či viacej cmúľajú ženy alebo muži. Samozrejme prskavky. Na to sa pozrieme práve teraz. My sme si vľavo. Rovnako. Ďakujeme. Pripíšeme si priebežné body do tabulky. Milane. Poďme teda na poslednú hypotézu, ktorá je za dvojnásobný počet bodov. Za dvojnásobný. A znie takto. Ženy sú šťastnejšie ako muži. Je to podľa vás fakt alebo mýtus? Hlasujeme teraz. Ženy sú šťastnejšie ako muži. Ja si myslím, že to je fakt. Pozrime sa, kto je šťastnejší. Mýtus, fakt. Rozdielne názory. Pozor. Prečo mýtus? Ja to robím tak jednoducho, že keď prehrávam, tak idem takticky, že sledoval som, že čo dali oni a že ja dám ten opak, pretože ja tam mám jedine šancu, že ich dobehnem. Ale napriek tomu táto žena protestovala. Já si myslím, že to je fakt. Ženy častěji se sebou pracujou, že to je pro ně jednodušší, protože muži mají pořád ještě takovou představu, že o emocích se nemluví a tak proto si myslím, že ženy pak To by si mohou mala být. chodiť s nami do hospody, tam sa všeličo povie. Já, To je iná terapia. Katka? Já souhlasím s Hankou. Já jsem šťastný jak žena, takže já nevím. Poďme to teda rozlúsknuť. Dúfam, že to bude mýtus. Vedci z Južnej Kórey a Srbska publikovali v časopise Archives of Women's Mental Health štúdiu, v ktorej skúmali rodové rozdiely v spokojnosti so životom na celom svete. Výsledky ukázali, že muži vo veku okolo 63 rokov, žijúci v subsaharskej Afrike, dosiahli v pocitoch spokojnosti vyššie skóre ako ženy. Vo všetkých iných krajinách však v porovnaní s mužmi hlásili o niečo vyššiu spokojnosť so životom ženy, a to vo všetkých parametroch. Napriek menej priaznivým objektívnym podmienkam pre ženy na celom svete sa teda zistilo, že nežnejšie pohlavie sa cíti byť o niečo málo šťastnejšie ako my chlapi. Ale ešte raz opakujem, iba o niečo málo šťastnejšie ako my chlapi. Ešte raz opakujem, iba o niečo málo šťastnejšie ako my chlapi. Hypotéza, ženy sú šťastnejšie ako muži, je fakt. Nevadí. tak, Nevadí. nevadí. Katka s Jirkom sú budú pripisovať body, koľko to im povedia ich šťastnejší muži, áno? 26, OK, teraz tie body znásobíme. Pripočítame do tabulky. A teraz je to ako s tým bonusom? Akože ja chcem poznamenať iba to, že vlastne tam nešlo o tú nerozvážnosť alebo múdrosť, nemúdrosť, tam išlo o to riziko, hej, že už som nemal čo stratiť, takže občas treba ísť do Ne, rizika. já jsem ráda, že Milan šel do rizika v momentě, kdy to bylo za dvakrát tolik bodů. No jo. Samozřejmě. Ale dobre. Samozřejmě se nás vůbec ani neopýtali, čím tu v obálku venujeme. Tak přesně. Jakože normálně Milan... Jo, si jasně, to- vemte si jí tu obálku, vůbec se No, ano, neptejte, pohodě. jestli nechceme. Tak ani neotváram. Ne, že my jsme... Vemte si ji. Ne. Co? Bodové skóre oboch tímov sa vyrovná. Takže máme tu posledný silvestrovský bonus, vyrovnáme body v tabulke a zistíme, že... V finále silvestrovskej relácie Záhady tela 2025 nemá víťaza. To v živote nenárodí.